ako sa chalupárči bez elektriny. Ani nechceme tú elektriku, bo tu je niečo úžasné bez elektriky. Je to niečo také ako nikde inde. Aj ako sa zbaviť sršňov či vos. Myslíte, že tušia, že ideme po nich? No teraz ešte zatiaľ netušia, ale určite keby ma videli, tak niečo tušiť budú. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.